Mesto Stará Ľubovňa je jednou zo 150 obcí Slovenska, ktoré mohli využiť národné projekty Takeaway balíka financované z operačného programu Ľudské zdroje. Pridaná hodnota takeaway prístupu je najmä vo využívaní rôznych pomáhajúcich profesií zameraných na tú istú cieľovú skupinu a systematické zlepšovanie jej životných podmienok alebo individuálnej situácie. Pomoc pre členov marginalizovanej rómskej komunity v Starej Ľubovni sa darí zabezpečovať aj vďaka úzkej spolupráci pomáhajúcich profesií. Pomáhame klientom v rôznych oblastiach, či už je to oblasť zdravia, bývania, sociálneho zabezpečenia, hospodárenie s financiami a taktiež aj sociálno-patologických javov. Každá z týchto pomáhajúcich profesí sa zamerá na rôzne oblasti. Rómska hliadka napríklad pomáha pri tej stabilite v tejto komunite. Zdravé regióny sa skôr zameriavajú na oblasť zdravia a my si s nimi spoločne vymieňame informácie. Pomáhame, spolupracujeme, taktiež vykonávame spolu aj rôzne preventívne aktivity. Veľmi dôležité pre nás bolo vytváranie určitých platform, kde by sa všetky pomáhajúce inštitúcie stretávali na pravidelnej báze, navzájom sa informovali. Máme podchytenú zdravotnú starostlivosť veľmi dobre, máme podchytenú kriminalitu, máme podchytené vzdelávanie a všetky tieto aktivity, ktoré nám pomáhajú k tomu, že by tí ľudia boli stabilizovaní a socializovaní v tej našej bežnej spoločnosti. V lokalite pôsobia dvaja asistenti. Ich práca spočíva hlavne v teréne. V teréne sú rôzne krízové situácie a je nevyhnutné, aby asistenti spolupracovali s pomocnými profesiami. Asistenti pochádzajú priamo z komunity a komunitné centrum navštevujú minimálne raz týždenne. S terénnymi pracovníkmi sú v bežnom kontakte. Asistenti podpory zdravia vykonávajú osvetové činnosti v rodinách, spolupracujú s lekármi a na žiadosť lekárov pozývajú deti do detskej poradne a na očkovania. Máme tu veľmi dobrú zaočkovanosť malých detí. Spolupracujeme so zdravými regiónmi a s detskými lekármi. Táto zaočkovanosť pomáha aj k tomu, že nie je problém zapísať deti na predprimárne vzdelávanie. Náš bežný deň vyzerá asi tak, že každý deň ponúkame stredisko osobnej hygieny, kde naši klienti môžu prísť a môžu si vyprať a v stredisku sa môžu aj osprchovať, ak o to je záujem. Do obedu máme aktivity s malými deťmi a po obede máme kluby s dospelými a mladými. Najčastejšie profesie, s ktorými spolupracujeme, tak sú to základné školy, stredné školy a materské školy. Potom sú to asistenti zdravia, terénna sociálna práca, ďalšie komunitné centrum, ktoré je v meste. Vieme o sebe, kto čo robí a ako keby týmto spôsobom uľahčujeme aj klientom, aj im ukazujeme možnosti, že nie sme tu iba my, ale keď napríklad, potrebujú nejakú konkrétnu pomoc, ktorá nie je v našej kompetencii, ale viem, že napríklad asistenti zdravia môžu prísť a jednoducho robiť niečo s hygienou, ich odporúčime na nich. Ako náhle začne dieťa pravidelne navštevovať materskú školu, jeho rodičia si nielen môžu nájsť prácu, ale aj významne ovplyvniť ďalšie vzdelávacie perspektívy svojich detí. Aby boli vyučení, aby sa naučili niečo iné. Jak po slovensky rozprávať, všetko. Môžem chodiť aj do roboty, ja aj manžel a deti sú v školke. Potom len po obede si ich vyzdvihneme. Že nám pomáhajú tak, že aby mohli byť do 4. v školke. Tak by sme ich nemali kde nechať, nemohli by sme robiť. My rôznorodosť detí v materskej škole vnímame ako niečo normálne a prirodzené. To znamená, našou snahou je, aby každé dieťa sa cítilo v prostredí materskej školy veľmi dobre, aby bolo prijaté medzi ostatné deti. Taktiež im pomáham, aby prekonali rečové bariéry a pri ich samoobslužných činnostiach, napríklad pri stravovaní, hygiene a iných činnostiach. Deti navštevujú aktivity, ako je futbal, športovej hale, angličtinu. Vždy, keď prídu do školky, sa ich pýtam, že čo bolo v školke nové. Vždy mi povedali, že mamka, mala som angličtinu, povedala mi farby po anglicky krásne, básničky vie už po anglicky krásne. Dokonca aj počítať do 10 už vie po anglicky. Veľmi často spolupracujeme s komunitnými pracovníkmi, lebo bez nich by sme si nevedeli predstaviť v podstate celkovú situáciu. A takisto spolupracujeme s terénnymi pracovníkmi, ktorí sú priamo v podsádku. Oni nám pomáhajú už od začiatku pri zápise detí do materskej školy, keďže rodičia ešte nemajú takéto povedomie o tom, že to predprimárne vzdelávanie je povinné. Deti chodili, navštevovali komunitné centrum rok
pred školkou ešte. Chodili tam, pracovali s nimi, ja som bola pri tom. Aj mňa to viedlo k tomu, že ich mám dať do normálnej školy, nie do špeciálnej. Za to som im vďačná.